Tak, ja som si vybrala takú predvianočnú knižku, pretože také oficiálne predvianočný čas začína až zajtra, prvým adventom, adventnou nedelou. A vybrala som si knižku o psíčkovi a mačičke. Túto knižku napísal Jozef Čapek, takže keď budeme hovoriť o pánovi Čapkovi, tak budeme hovoriť o tomto pánovi spisovateľovi, ktorý napísal túto knižku. Vyzerá takto. Je to Psíček a mačička a príbeh je o tom, celá knižka je o tom, ako kedysi bývali psíček a mačička spolu v jednom domčeku. Máte niekto doma psíčka a mačičku? Nemáte psíčka a mačičku? Ja mám psíčka napríklad. A každý, aj ten psíček, aj tá mačička, majú taký svoj život. Aj dole máme psíčkov, tam sa učia strihať takých psíčkov, čo majú také veľké chlpy dolu. O poschodie nižšie. Takže psíček a mačička majú svoj život a prežívajú všetky také radosti a strasti, ako prežívate aj vy. Aj psíček a mačička boli malými a teda sú aj veľkými samozrejme a zažívajú všetko tak, ako aj vy. No a my si dneska budeme čítať o tom, čo si psíček a mačička želajú, aby dostali na Vianoce. Potom si môžeme povedať o tom, čo si želáte na Vianoce vy. Dobre? Takže natrčte ušiska, lebo my začíname. Ako to bolo na Vianoce? Ty, povedala mačička psíčkovi. Ja volá, čo viem. O čože? Čudoval sa psíček. Ty, vraví mačička. Ja viem, že pán Čapek má napísať na Vianoce nejakú rozprávku pre malé deti. Zase niečo o nás, o mačičke a o psíčkovi. Hehe, tešil sa psíček. Len niekto tam o mne pekne napíše. Oj nie, povedala mačička. On nemôže akurát nič vymyslieť. Sedí pri stole, stále rozmýšľa a stále nevie, čo by napísal. Sedí a stále nič. To je chyba, prehlásil psíček. Môže sa stať, že mu potom nič poriadne nepríde na um a napíše o nás dajaké hlúposti. No veď to, povedala mačička. A ja mám z toho trochu strach. Mali by sme mu niečo poradiť. Nejde mi nakoniec ani tak o toho pána Čapka, ale o tie deti, ktorým to budú čítať. No, to je pravda, povedal psíček. Ako by tie detičky k tomu prišli, aby mali na Vianoce o nás nejakú mrzkú rozprávku? Poď, poradíme niečo tomu pánu Čapkovi. Tak teda poďme, rozhodla sa mačička. Ale zadarmo to nespravíme. Idú Vianoce a my tu nemáme ani kúštik Vianočky. Musí nám za tú radu predsa niečo dať. Tak sa psíček s mačičkou pobrali a išli dať radu pánovi Čapkovi, ktorý nevedel, čo má o nich na tie Vianoce pre deti napísať. Ja už viem, vraví po ceste psíček. Ja už viem, čo mu poradím. Poviem mu, aby napísal rozprávku o tom, že ty si zakliatá princezna a že ja som zakliatý princ. Af. Ty si mi krásny zakliatý princ, smeje sa mačička. Veď máš blchy, to princovia nemávajú. Ktože ti to uverí? Princovia nemajú blchy, tie majú len psi. Veď ani ty nie si žiadna zakliatá princezna. Af. Povedal psíček. Veď som práve onehdy videl, že aj ty si sa škrabala. Čo by som sa neškriabala, povedala mačička, keď ma svrbelo. Ale keby som chcela, mohla by som napríklad tomu pánovi Čapkovi povedať, že ja som zakliatá princezna a tie blchy sú zakliatné komorné. A ja by som mohol povedať, chváli sa psíček, že tie blchy sú zakliatí rytieri a že ich mám celé vojsko. No vieš ty čo, Havko, toto nebudeme vravieť, rozhodla sa mačička. Ten pán Čapek by nám to ešte možno uveril, ale deti by to isto neuverili a povedali by, že to zle napísal.
poradíme mu radšej niečo šikovnejšie, čo by bolo pre nás dobré, keď sa chcú s nami detičky hrať, veď vieš, aké to býva, niekedy trápenie, keď nás tie detičky naťahujú. Tak nech o tom niečo pán Čapek deťom napíše a my z toho budeme mať úžitok. Ó, to je veru pravda, hof, povedal psíček. Od niektorých detí som si poriadne vytrpel a som radšej utiekol. Tak sa psíček s mačičkou rozprávali, až pokým neprišli k tomu pánovi Čapkovi. To je ten spisovateľ. Pán Čapek sedel za stolom, pero držal v ruke a nič mu nemohlo zísť na um a nevedel, čo písať. Pre pána Jána, praví si, čo len mám na Vianoce napísať tým deťom o psičkovi a mačičke, keď mi nič neprichádza na um. Keby mi tak niekto prišiel poradiť. V tom niečo zaklopalo na dvere. A vošli psíček s mačičkou. Pán Čapek, my vám ideme poradiť. Ó, ďakujem vám, zvolal radosne pán Čapek. Vy ste ma vyslobodili. V zemi, ktorá sa volá redakcia, panuje zlý obor. Tam sa píšu tie knižky. Tam sídli za 9 dverami v jaskyni šéf a v šéfárni. Ten mi dal preťažkú prácu, aby som rýchlo napísal vianočnú rozprávku pre deti. Ale ja stále neviem čo a stále mi neprichodí na rozum. Tak si tu lámem hlavu a rozmýšľam už 7 dní a 7 nocí a stále mi nič nemôže zísť na um. A stále neviem, čo by som tým deťom napísal. Ach, ak nenapíšeš, prikázal mi strašným hlasom obor, premením ťa na tvarohový stĺp a budeš pri písacom stole rozmýšľať až do konca sveta a budem ťa na hanbu ukazovať deťom za vstupné 50 halierov. Tak tu teda, milý Havko a mačička, sedím a neviem, čo ďalej. Až ste mi teda vy prišli poradiť. Oslobodili ste ma od toho strašného osudu. Spravíme vám to, pán Čapek, lacno, vraví na to mačička. Aj keď teraz na Vianoce všetko zdraželo, tak ja vám radím, aby ste napísali, že mačka má chvost. Ho, ho, ale to ja viem, čuduje sa pán Čapek. Ale čo s tým? Ó, jajaj, s tým je veľa, povedala mačička. Mačací chvost je pre mačku tá najväčšia ozdoba. Ako by to na svete vyzeralo, keby mačka mala chvost kravský alebo konský a kôň alebo krava mali chvost mačací. Ale na svete je to ako na zázrak všetko tak dobre zariadené, že mačka má chvost mačací a žiaden iný a preto si ho váži a je naň pyšná. Keď si mačka sadne alebo ľahne, založí si ho pekne okolo seba. Keď mačka kráča, nesie si ho tak znešene za sebou, že sa každý obzerá, ako jej tu krásne svedčí. A keď sa mačka zlosti, tak tým chvostom presne kýva, že sa každý zlakne. Pán môj, na to všetko má mačka chvost. Oho, ale to tiež viem, vraví pán Čapek. Veď vám, mačkám, nikto ten váš chvost neberie. Aspoň som nič také v novinách nečítal a čítam ich predsa každý deň. Akože neberie, povedala mačička. Malé deti berú. Minule sa chcelo jedno dievčatko so mnou hrať a chytilo ma za chvost, ako keby to bola ručka palacinkárne. Ani sa ma nepýtajte, aký strach som mala o ten chvost a ako to bolelo. Ho, tak ma vám zaň zaťahala, že som si najmoj veru myslela, že mi ho odtrhne. Najprv som plakala, potom som vrčala, potom skulíňala a nakoniec syčala. A keď som si už nevedela dať rady, tak som ju labkou pacla. Len troška. Ale to svet nevidel, čo to dievčisko narobilo kriku. Pán Čapek, mali by ste to do tých vianočných novín napísať, aby deti neťahali nás mačky za chvost, lebo sa už nikdy s nimi nebudeme hrať. My zvieratá máme
vôbec niekedy s deťmi trápenie. Hof, pripojil sa psíček. Náš psov zase ťahajú za uši. A to vám tak bolí, že sa to ani vypovedať nedá. Pes má uši na stráženie. Stále len počúva, čo kde šuchne, aby to náhodou nebol zlodej alebo zbojník. Pes má, pán môj drahý, náramne citlivé uška. A teraz si predstavte, že príde taký chlapčisko, sama treba z uši neumité, a ťahá vás za tie uška, ak máše ich, ako keby to boli dajaké handry. A ešte vám pritom môže stúpiť aj na nohu. No vtedy, pán môj, hoď som dobrák od kosti, ja mám najradšej také tie mekšie z hydiny alebo telacie. Vtedy prestávajú všetky špásy a osopím sa na chlapčiska a zareveň nám. Ideš? Strať sa, strať sa. Haf, haf, lebo spravím chňap. No a potom chlapčisko uteká a reve, že bol pes naň ho zlý. Tak to by ste tiež mali, pán Čapek, do tých vianočných novín napísať, aby deti neťahali psov za uška a aby im neskákali na labky. A napíšete tam aj to, aby mačkám nestúpali na labky a neťahali ich za uška, pripojila sa mačka. Nás to totiž tiež boli, takisto ako psov. A psíčkov nech neťahajú za chvost, ani my to nemáme radi, povedal pes. No, a teraz to všetko napíšete a dajte nám niečo za dobrú radu. Tak teda pán Čapek dal mačičke za dobrú radu kus vianočky a pretože sú Vianoce, pridal k tomu aj mechúr z ryby. Psovi, ten figy ďatle ani pomaranče nie je, dal poriadny kus salámy, 3 kvargle a niekoľko kociek cukru. Tak vidíte, pán môj, dali sme vám tú radu skoro zadarmo, povedali pes a mačička. Akurát niečo také sa nám žiadalo pod zuby. Tak vám ďakujeme, klaniame sa a veselé Vianoce. A nech je to v tých novinách všetko napísané tak, ako sme to povedali. Odišli spokojne domov a pán Čapek si sadol za stôl a všetko to hneď začal písať, ako to bolo. Až to všetko napísal, ako mu to mačička a psíček povedali. Lenči to napísal tak dobre. Ako mu to tá mačička a psíček povedali. Lenči to nenapísal inakšie, než ako to bolo. Ale my to dobre vieme, ako mu to ten psíček s mačičkou všetko porozprávali. Nech sa premení na tvarohový stĺp a my naň budeme chodiť sa dívať za 50 halierov. No deti, keď viete, ako to bolo a pán Čapek to práve teraz dopísal, tak si to musíte prečítať odznova, aby ste sa presvedčili, či to napísal tak isto, ako to bolo s pánom Čapkom, s psíčkom a s mačičkou. Tak, a máme prvý príbeh za sebou a keď budete chcieť, môžeme si potom porozprávať o tom, ako psíček a mačička piekli tortu. Ako si psíček s mačičkou piekli tortu na meniny? Oni si ju piekli na meniny a na narodeniny, ale my budeme piec tortu na Vianoce, takže sa nechajte inšpirovať. Psíček mal mať zajtra meniny a mačička narodeniny. Deti to vedeli a chceli psíčka a mačičku na meniny a narodeniny nejako prekvapiť. Rozmýšľali, čo by psíčkovi a mačičke dali alebo urobili a potom si spomenuli a povedali. Viete čo, deti? Urobíme psíčkovi a mačičke tortu. Ako to povedali aj spravili, vzali si na to formičku a vymiesili psíčkovi a mačičke z piesku krásnu tortu. Navrch dali 5 krásnych bielých kamienkov, to boli akože mandle. A torta bola ako naozajstná. Zaniesli ju mačičke a psíčkovi. Tu máte, priniesli sme vám k meninám a narodeninám tortu. Je ohromne dobrá, môžete ju celú zjesť. Psíček s mačičkou si tortu vzali. Robili nad ňou hom, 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 tá je dobrá, to sa vám podarila. Tvárili sa, akože ju jedia. Ďakujeme vám, povedali deťom. Takú tortu sme ešte nejedli. A deti mali z toho radosť. Škoda, že psíčkovia a mačičky nejedia piesok, povedal psíček mačičke, keď deti odišli.
Taká krásna torta. Ale by sme si na nej pochutnali, čo? Či vieš, že som dostal náramnú chuť na nejakú naozajstnú tortu? Ale musela by byť naozajstná, počuješ? Tiež mám chuť na naozajstnú tortu, povedala mačička. Vieš čo? Veď keď mám zajtra narodeniny a ty meniny, mali by sme si nejakú tortu upiecť. Lenže neviem, ako sa taká torta robí. A to je nič, povedal psíček. To je ľahko. To ja teda. Zasa viem, ako sa robí naozajstná torta. Do takej naozajstnej torty sa dá všetko, čo je najlepšie na jedenie. Všetko, čo najradšej ješ. A potom je tá torta najlepšia. Keď tam dáš takých najlepších 5 jedál, tak je 5-krát tak dobrá. Keď ich dáš 10, tak je potom 10-krát taká dobrá. Ale my si ich dáme až 100 a budeme mať 100-krát takú dobrú tortu. To je pravda, povedala mačička. Tak urobíme si takú najlepšiu tortu. Psíček a mačička si vzali zástierky a pustili sa do varenia. Vzali múku, mliečko, aj vajíčko a všetko dokopy zmiešali. Torta musí byť sladká, povedala mačička a nasypala do nej cukor. A tiež trochu slaná, povedal psíček a dal tam sol. A teraz tam dáme maslo a lekvár, povedala mačička. Lekvár nie, ja ho nemám rád, vravel psíček. Dáme tam namiesto lekváru kvarglu, tu mám strašne rád. Tak tam dali niekoľko kvarglí. Mne sa zdá, že je málo mastná, povedala mačička. Musíme tam dať zo pár kožiek zo slaninky. A aby sme nezabudli na oriešky, povedal psíček a nasypal tam vrecúško orieškov. Oriešky sú dobré, schválila to mačička, ale určite do toho patrí ešte aj uhorka. A dala tam aj uhorku. A kosti, volal psíček, musíme tam predsa dať nejaké kosti. Tak do tej torty dali aj hromadu kostí. A ešte nejakú myš. Ja mám predsa myši hrozne rada. Spomenula si mačička a dala do torty 4 myši. Tak, a teraz niekoľko párkov poriadne okoreniných. To je niečo pre mňa, povedal psíček a dal tam niekoľko párkov. A teraz to hlavné, praví mačička. Predsa šľahanú smotanu tam musíme dať. Dali tam plný hrniec šľahanej smotany. O trochu cibule, povedal psíček, tak dali aj cibulu. A čokoládu, povedala mačička a pridala do toho čokoládu. A omáčku, prišlo na um psíčkovi a tam dali teda aj omáčku. Tak do tej svojej torty dávali a miešali všetko možné. Dali tam cesnák a korenie a namiešali do toho masť, aj cukríky, aj oškvarky, a škoricu a krupičku a tvaroh, marcipána, ocot, kakao a kapustu a jednu huzaciu hlavu a hrozienka. Nuž všetko možné do tej torty dali. Len chlieb tam nedali, pretože psíčkovia a mačičky chlebík tak akurát nemajú radi. Keď to všetko zmiešali a rozmiešali, bola z toho veľká torta ako koleso na voze. Páni moji, to bude tortisko, tej sa napukáme, pochvalovala si mačička. A teraz to dáme piecť. Dali tortu piec a tešili sa na to, až bude upečená. Dymilo sa z toho, klokotalo to, prskalo a fučalo. Škvarilo sa to, syčalo a išla z toho para. Smažilo sa to, pripalovalo, kýpelo, pretekalo a čmudilo to, ako keby sa pálili staré handry. Keď sa im torta zdala už dosť upečená, dali ju predo dvere, aby sa vychladla. Vieš čo? Povedala mačička psíčkovi. Keď boli tie deti také dobré, že nám priniesli tú svoju tortu,
tak my ich zasa pozveme, aby prišli okoštovať našu tortu. No tak poď, povedal psíček, pôjdeme tie deti pozvať. Chytili sa za ručičky a šli pozvať deti. Deti boli v záhradke pred domom a hrali sa s gulkami. Psíček z mačičkových pozvali na tortu, ale najprv sa s nimi chvíľu zahrali s gulkami a potom ešte s loptou a chvíľu aj s kockami. Ale zatiaľ išiel okolo tej torty jeden zlý pes. A ako tá torta chladla, zavanuli mu do nosa všelijaké vône. Uf, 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 pomyslel si ten zlý pes. Volaj, ako to tu krásne rozvoniava. To bude niečo pod zub. Ňuchal, ňuchal a ňuchal. Až tú psíčkovú a mačičkinú tortu vyňuchal. Hof, hof, povedal, keď tú tortu vyňuchal. Ó, tu je to, ale to si dám. A tak sa ten zlý pes pustil do tej torty a hltal a hltal, až mu v očiach slzy stáli, lebo tá torta bola dnu ešte horúca. Zlý bol, no. A hltal, až mu pritom pár raz zabehlo. No a hltal a hltal, až kým ju celú nedohltal. Potom na to vypil plné vedro vody a odvalil sa preč. Keď sa už psíček a mačička dosť nahrali s deťmi, spomenuli si na tú tortu. Tak sa pochytali všetci za ručičky a išli sa pozrieť, či už tá torta dosť vychladla. Fí, detičky, ale vy si dnes u nás pochutnáte, povedali psíček a mačička. Ani predstaviť si nemôžete, aké dobroty sme tam dali. Došli, dívajú sa. A čo to? Torta je preč. Jejda, povedali psíček s mačičkou. Torta je preč. Niekto nám tortu zobral. Dívajú sa a dívajú a pozrime ho. Tamto pod kríkom leží veľký zlý pes a strašne ohká. Jaj. Veľmi sa tou tortou prejedol a teraz mu je zle. Ukrutne ho boli brucho. Ale ma boli. Nariekal ten zlý pes. Ale som si dal, čo len tej torte bolo všetko naprplané, že ma z toho tak brúško bolí, že mám také ukrutánske bolesti. No dobre ti je tak, povedal psíček. Mal si to nechať, keď torta nebola tvoja. Vieš, Havko, ja si z toho nič nerobím, že nám ten zlý pes jedol tú zlú tortu, povedala mačička. Možno by nám z nej bolo tiež zle a mali by sme pokazené meniny a narodeniny. No, to je pravda, povedal psíček. Nech si teraz skúviňa jajka ten zlý pes, tak mu treba. Ale ja som strašne hladný. Strašne by som niečo jedol, hoci čo. No my už doma nemáme nič na jedenie. Všetko sme dali do tej torty. A nechcel by som na svoje vlastné meniny ostať hladný. Nič z toho nerobte, Havko a mačička, povedali deti. Poďte k nám a my vám dáme niečo z nášho obeda. Tak šli psíček s mačičkom deťom na obeď. Deti, poďte obedovať. Práve ich volala mamička a deti povedali. Mamička, tu na tento psíček má meniny a mačička narodeniny. Musím im tiež niečo dať na obed. A tak dali mačičke a psíčkovi z obeda. Dali im polievočku a bolo aj mäsko a zemiakové knedličky. A mamička pre nich vysnorila ešte aj kúsok koláča od včerajška. Mačičke a psíčkovi to veľmi chutilo. Poďakovali sa deťom za obed a odišli spokojne domov. Ale sme sa na tie naše meniny a narodeniny dobre mali. Tešili sa. Taký dobrý obed a ani trolinka nás po ňom brúško neboli. Prišli domov a predstavte si, ten veľký pes tam pod krikom ešte stále jajkal a naliekal.
oni zle mu bolo, brúšisko ho bolelo. Zjedol im všetko, preto ho brúško bolelo. A oni šli potom dobrom obede spať a pochvaľovali si, ako sa im tie meniny a narodeniny predsa nakoniec vydarili. A ten zlý pes po tej torte ochkal a nariekal pod kríkom celé 2 týždne. Tak. Tak mu treba.